Takže ahojte, sobota večer 20.00 a vy sledujete video z Heroes of the Storm. Áno, u mňa netradičná záležitosť, ale začal som hrať mobary. A takto, áno, vidíte tú hrdinku z Overwatch Tracer. Oni to totiž pomiešali, ten svoj sme poprepájali. A tak aj Heroes of the Storm sa ocitla Tracer z Overwatch. Ale nebudeme hrať dnes za Tracer, ukážem vám inú hrdinu. Celkom sa mi páčia hrdinovia z hry StarCraft. Hop, počkaj, nejak som toto domotal trochu. A ukážem vám hru za tohto Tychusa. Tychus je taký maník na minigany a všelijaké tie gulomety a podobné. Dáme si jeden meč versus AI. Obávam sa, že Quick Match by to hľadalo veľmi dlho. Keď nahrávam video, je pokročilejší čas, ale vy ho sledujete v sobotu večer o 20.00 ako dobrý seriál. Takže poďme na to, dajme si jeden quick match za Tychusa. Zaujímavé je, že XP aj takýto quick match, ale samozrejme nezahrávate gold. Takže poďme na quick match proti AI. Zahrávate len quick match proti hráčom. Ja vám len chcem ukázať, čo tento hero je. Má celkom zaujímavé veci. Počkáme si, až nám nahrá boj, až nám nahrá mapku. Tak, aby som bol presný. Skúšal som Dotu 2, skúšal som LoLko, ale najviac sa mi z týchto MOBA hier páči Heroes of the Storm, jednoduché, pochopiteľné, pohodové. Je to také zábava na dlhší večer. Niekedy sa tie partie natiahnú na takých dobrých 20 minút, aj 30. Poďme teda na to. Talent, môžeme si vybrať nejaký ten talent, ktorý budeme používať. Combat action. Dash, dajme si dash. Ty je priradený nejakému písmenu ten talent. Ktorým ho ovládate. Kvečko, je taký minigun. Obratky, kvečko, granát. Ečko. Gun. Heroic ability. Tam sú zaujímavé vecičky. Dčko je minigun. Tak. Kvečko vlastne. Obratky. To si ukážeme, čo to robí. Celkom sranda. Prečo by som tam lezol, keď tam mám hneď väžu? Nie. Ja pôjdeme tam. Mám takýto minigun a keď si dám overkill, au! Keď si dám overkill, tak mám strašnú palebnú silu chvíľu. Momentálne som umrel. A nebrým spôsobom, mal som hodný gehana najprv, to vadí. Ja dúfam, že sa vám takýto pravidelný scheduling piatočných a sobotnejších in-gameov páči. Dúfam, že sa to osvedčí. No poď. Poďme tam krát. Gun. Naopak, tak. OK, lečíme sa. Keď dáte Hearthstone, tak vás to hodí späť na základňu a vy sa takto healnete a idete znova do boja. Veľmi dobre vymyslené. Hopla. Poď. Tak to tu poposlíme. Jo. Prečistili sme to nádher. Ne. Granáčky je celkom super. Potrebujem Oracle rýchle. Oracle je moja obľúbená abilita. Jo. Zoberieme si ďalšiu možnosť. Pasív. Master Assassin dáme si. Budeme majstri zabíjací.
Hodíme pár granátov, pekne sme to vyčistili. Oh yes. Nevieme, Heroes of the Storm ma baví ako jedna z mála moba, respektíve ako jediná moba. Skúšal som ešte Smite. Ten bol zaujímavý, ale čo ja viem. Nesadlo mi ani jedno z moba. Okrem, je to. Už sa viem vyhalúziť hodiny. Jo, poď, to do neho. Sumnaj tú väžu. Jo, pekne. Hodne granát. Trošku to vyčistíme. Haha. Tichus sa mi páči. Tichus je bádom. Proste ešte nevideli jeho heroic ability. To proste dostane chlapík takého mecha. A to je už potom len audio. Tak celkom som prekvapený, ako takýto mix hrdinov funguje. Pomôže som si myslel, že sci-fi skombinované s Diablom a s neviem čím všetkým nemôže proste fungovať. Ale Blizzard to proste myslel tak, že to funguje. Poď. Som fakt zvedavý, ako rýchlo nás zničia, ako dlhé bude toto video. Lebo pri Heroes of the Storm, respektíve pri akékoľvek mobahe, je to dosť také na pováženie. Až to všetci hráči v mobahe poznajú, že tam je to občas na dlhé lachte a vie sa to zvrhnúť. Jo, dáme si ho takýho. Čo tam hrá? Quarterback. Vyskúšam, menej mal som ešte. Aby sme to skillu. Jo, pekné. Aha, Iron Gun môžem odbehnúť a... Minigun som nepochopil, pravde. Aj. Au. Tu zabolilo, okej. Ale vedieme 7-6, takže je to v pohode. Zatiaľ vedieme, zatiaľ nám nezautočili na kole. Ani nič podobné. Držíme si celkom pozíciu, takže to je okej. Napomená to. Celo by to už heroic ability. To dostávate až počasie, nemáte to hneď, to sa mi páči. Postupujete ešte aj vlastne počas bitky a... Ústup. Sakra, hilníte ma aspoň. Ne, zabudol som tam sa to. Páči sa mi aj, že vždy sa tá vaša smrť predlžuje. Okej. Respektíve, predlžuje sa ten čas respawnu. Predlžuje sa smrť, bolo blbosť. Tom pádom. V poslednom čase ma tieto Heroes of the Storm strašne chytil a môže za to zrejme Overwatch, že ma namotal znova pozrieť sa na Blizzard 3 a naozaj mám niečo do seba. A ak sa dosť točí zblázním, ešte si nastaj aj kolena zaplatím vosko. Aj keď tam som tak pozeral, že už to je trošku preklo, možno by chcieť ohľadom vosko a poviť niečo nové. Myslený, jo. Ti brďo! Oho! OK chlapci. Good. Obrakil. Jo! OK. Pána sa hýnuť. My sa tam... Víte, ja sa potrebujem rýchle vyhýlovať. Jo, super. Heroic ability. Dragon Slayer. Commander Odin sa mi páči. Uvidíte, čo je zač Commander Odin? To je celkom halus. Chodia mi tu maily, takže ak počujete nejaké zaujímavé mobilu, tak to sú už notifikácie.
pojďme, komandér. Ovekrilněme jeho. No dobré, dobré. OK. To tam bylo moc husto, uznávám. To ale zachránil ani hodinu. OK. No to bylo moc silné. Ale vedeme 11-9, takže pohoda. Musím povedať, tá AI je tu celkom dobrá, ako dajú vám zapať. Takže aj proti AI sa dá takto skilliť. To bolo rýchle. Ja. Päťdesiat sekúnd trvá, než sa komandér Odin prebehe znova k životu. Odinu tam granát. Tak tu prečistíme zase. Ja. Títo chlapíci zo Starcraftu jednak a jednak tých kus mi sadli. Takže poďme na to. Dáme to, dáme to. Jasné. Použme to Iron Gun. Ďalšia vec je dole. Asi by som ho skutil. A počkal si na Odina. Komandér má svoj špecifické ability. A preto môže vystaviť takéto akty. Ale prečo som minul srdka. Takže za tie rakety by som mohla sundať. Jo. Nádhera. Talent. A rozšírime si. Trošku abilitku. Super, takže vedeli dole. A ideme mu utočiť ono na jadro. A pokud, že toto vyhráme, ale ako ukážka toho, čo dokáže Tychus. Jediná... Je to celkom dobré, čo myslíte? Okej. Vedeme 13-12, takže to tak rečeno opresia. Takto na sobotu som vám dal netradičný Heroes of the Storm. Dúfam, že sa vám takáto ukážka páči, takéto video. Povedzte si v komentoch, či chcete ďalšie Heroes of the Storm aj proti ľuďom. Samozrejme. Toto som vám chcel ukázať hrdinu Tychusa a jeho ability. Ktoré sú skutko impulzantné. A strašne dobre sa mi za Tychusa hrá. Akorát si budem musieť potom dať nejaký meč za ľudí, pretože nemám zlatky a tie za meč z AI nedostanete. Tam dostanete ale dať level. A pozerám, že červení nám nejako zautočili na našu základňu, celkom sa na náš smer vehli. Tak budem musieť dať všetko poriadky. Ne. Ja som vedel, že sa to ešte zrejne. Ja som vedel, že toto sa ešte zrejne a že to nebude také easy. Ooo, ty peďo. Preto to musíme prečistiť. Pomôže Amodinom. No. A buď tu poda, aj je. Jedno myslení. OK. Sakra. Sice som umrel, ale vrátili sme asi výtok. Čo je to spôsobné?
Teda pevne dúfam, že sme tomu to potáčili. Uvidíme, či naozaj. Lebo sú dosť drsní, ako vidíte. A sakra. Mám také pocit, že zase idú na nás. Poď, poď, poď. Man's gotta do what a man's gotta do. Čo na to lagu? Či? Ono točí, že si to tam nevzpímom, ale efektivé zosadé a ťahané sú aj bitky proti AI. Čiže je celkom zaujímavé rešenie. A už mi začal s tým updateovať, že to je asi... Samozrejme... absolútne spomalil hru. Au, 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 lagi, lagi, lagi. Á, ale máme enemy slain. Pekne. Ocipá nám to. Ja viem, že mi tam svieti čudo talent, ale momentálne tu máme ešte veľa práce. Na to, aby sme si len tak mohli vybrať abilitku. Zoberme kôr útokom. Abilitu si môžeme vybrať. OK, musíme počkať teraz. 38 sekúnd, takže si pozrieme, čo tu máme. Titan Grenade. OK, vyskúšame. A je tu vyrovnané 16-16. The terror cannot wait long. Control its power. Páči sa mi, že vy, keď sa pozriete inám na mape, tak hra vás vždy vráti naspäť, proste nedovolí vám cheatovať. Excellent. March forth. Uproot your enemy's forts. Jo. Hráme už 15 minút, ale dúfam, že si s tým nevymyslí nejaký update hry. Lebo by sa mi to celé zalagovalo. Heroes of the Storm je dosť citlivý na internet. Čo som prekvapený celkom. Vyskúšame si ten nový granát, čo vy na to. Aha, hodne na tomto typkovi. Ha, máš, sakra. Musel som minúť. Á, máme problém. No, tak ha, au. Nestihol som aktivovať Odina. Nevadí. Nevadí, nevadí. Ale pozerám, že nám sundali pevnosť a je to 17-17. Takže proti AI je to veľmi vyrovnaný súboj. Už trvá 16 minút. Čistého času a 18 minút trvá video. S tým, že sme nastavovali veci menu. Ešte 9 sekúnd. Do spawnu. A už by to chcel nejaký generálny útok, čo poviete. Nechávam ešte tieto kvetinky a tieto veci, čo to vlastne robí. Au, what the fuck, to bolo rýchle. Auč. Toto bolo moc rýchla smrť. Well done. Your enemy's terror has withered away. Je by tam zase nás nepriateľ začína viesť celkom. A to sa mi prestáva páčiť. To sa mi naozaj prestáva páčiť.
A to haluzové zvuky, inač. Hovorím, skúšal som LoLko, skúšal som Dota 2, jediná MOBA. Moja top, Heroes of the Storm jednoznačne vyhral. A práve nám Petr zautočil na kor, takže my ideme rýchlo. Ani, lebo toto nie je dopadne dobre. Uvítame ho Madera Modinom. Wow. Ale okej, okay, dali sme aspoň jedného. Len nás tak rýchlo zložil, to sa mi nepáčilo. Akože, kde som spravil chybu, kto mi povie, tak budem rád. No to bolo veľmi neexpresné. Čo to tam len? Big head button, to je veľmi dobré. Vylepšený Odin. Stále čakáme na spawn, 21 sekúnd. Yes, that is enough. Soon the garden terror will be yours. No poď, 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 nech môžeme konečne zasiahnuť znova do boja. The terror awaits. Come, take its power. Už by som bolo celkom fajn tam zrušiť to ich jadro. Takže pôjdeme sa pozrieť, ako sú na tom. OK, to vidíme, elegantne. Nevyhodili sme granát. Není pokom vlastne, že? Haha. Overkill, baby. Jo. Vyčistili sme to tam pekne. Big head button, poďme. Trošku taký atomový, nie je big asi, ale bolo to chápať. Akvárt, prečo sa tu jadra dobíja, keď má ísť dole, kaká. Červený slovo laptu sa mi nepáči a my máme 54 sekúnd. No je spawn, ach bože. A nabiehajú tam naši modrí Gordon, Garden Terror. Aha, to sú specialistické. Garden Terror by to mohlo udržať trošku ešte. Á, sakra. Oh, 16 sekúnd do respawnu. A ja to sa zase dobíja, tak hádam ho už dáme, nie? Si to pilu. Ešte sa ale som nepochopil, ako sa posielajú tieto záhady. Garden Terror, ako ho ja vyšlo, alebo sa vyšlo automaticky. To začal neviem. Tak poďme na to. Aha, holy morfet, takže Garden Terror nás zmení na kytičku, no super. Tak to celé malo chybu. S Garden Terrorom si nezačínate, zmeníte sa na kvetinku. Nádherné. Čože? To nemyslel vážne Blizzard, fakt. Ty vole. Páte, už trvá nejaký 22 minút. Čo je celkom solidný time. A ne zničiť jeden druhého, ale pozerám, že to ich jadro už má polovičku života za sebou, takže ak budeme rýchli a nedovolíme mu sa moc spawnúť a obnoviť, tak by sme mohli vyhrať. Ale pozerám, že nepriateľe nám útočia na naše jadro, čo tiež není zrovna dobré. Máme 4 sekundy. Pardon, máme 4 sekundy do
respawnu. Tak, a čo máme? Tak to musíme prečistiť a potom ísť po A ježiš, sa celkom razumne dal na ústup. Ani nie sú vôbec hlúpi tí boti. Napak je to veľmi inteligentná AI. Zali nás celkom útokom, takže... Au, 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 au. Ja viem, lebo ja nemôžem dosiahnuť do boja, sakra. A to normálne štve. No len proste vidíte, ako vás tam malú. Keď si takto na tom stave. Tak a ľudia vy tam utočte, no tak. Your core is under attack. OK, OK, ja viem, že Antara tak. Nemôžem si nič robiť. Momentálne. A asi sme to prehali. Au. Takto to bol moc masový útok, vážený. A červení to vyhrali 22-21 obod. Dobre, takže to bol taký malý zápas Heroes of the Storm. Takto na sobotný večer. Taká malá ukážka. Tichu sa. Levelili sme sa na ďalší bod. Dalo mi to goldy? Zaujímavé. Level 12 a level 4 Tychus. Páči sa mi, že to leveluje vlastne aj vás ako profil, ale aj hrdinu samotného. Dobre priatelia, vidíme sa znova pri piatkovom alebo pri stredajšom videu, ešte možno zahradím stredu do šedulingu. Užívajte týždeň, majte sa krásne, ale určite piatok a sobotu sa vidíme pri ďalších herných videách na mojom kanáli. Majte sa pekne, dovidenia, dobrú noc.